Ahojte milovníci umelej inteligencie. Chcete sa naučiť vytvárať inteligentných AI agentov, ktorí dokážu rozmýšľať, spolupracovať a riešiť komplexné úlohy? Vítajte v našom kurze o LangGraph. Predvediem vás od základov až po pokročilé techniky. Naučite sa vytvárať dynamické grafy, kontrolovať stav, manažovať React agentov a budovať multiagentové systémy. Preskúmame riadenie komplexných grafov s podmienenými trasami a príkazmi a vysvetlíme si, ako fungujú reduktory a ako si vytvoriť vlastné projekty pomocou templateov. S intuitívnymi nástrojmi ako LangGraph Studio a praktickými príkladmi si osvojíte tvorbu robustných AI aplikácií. Či už ste začiatočník alebo skúsený vývojár, tento kurz vás nadchne a posunie ďalej. Pripojte sa a začnite budovať budúcnosť AI už dnes.